Dobrý deň, milí diváci. Dneska vám poviem, čo si myslím o Gogoman TV. Gogoman TV je najlepší youtuber, má okolo 100 000 odberateľov a pre mňa je to hviezda, ako Gogo, Selassie, tomu sa ešte vrátime, viete, Gogo, Selassie sú pre mňa super. Super, dneska som videl troška Snickers, tak bude znieť troška čudne. No, tak Gogo a Selassie super. Niečo vám zaspievam. Gogo a Selassie kupujú ak na vlasy, explozácie s Matúšom, točia klipy s klepetom. To som si my spravili v tábore, viete, tak to bolo taká super pesnička, neviem, či ste boli v tábore. Ak ešte nie, tak sa tam prihláste i hneď, dajte si www.offlinetabor.sk, tam si na to kliknete a už je to tam. A budem asi robiť aj klipy o, akože videa o GTA 5, ako ja mám GTA 5, možno ešte dneska to robím. Možno ešte dneska a tak. Pre dneska by to bolo asi všetko, tak sa majte, užívajte si leto alebo jeseň, po mne jeseň, užívajte si. A keď niečo sa nebude dať, ja nezdvihnem náladu, niekedy možno, keď má niekedy náladu a ja, viete. A ne, tak mi dajte like a koment, ak sa vám video páčilo, tak sa majte a užívajte. Čau. Boomies!